Takže to som ja, Firestorm, a toto je také pretočený úvod. No nie, pretočený teraz neviem. S tomu hovoril, že proste... Toto je... Tento úvod točím priamo potom, čo som dokončil toto video. A teraz to už iba ako skombinujem a taktiež... Dole v komentároch môžete napísať, že... Jak pomenujeme môjho Shadow Maina a moje Megatherium. A ešte do toho budete môcť vymyslieť meno, určitú časť mena pre celú moju armádu Velonosaurov. Tak a môžeme ísť na to video. Čau, to som ja, Firestorm, a vítam vás u môjho prvého videa z Ark Survival Evolved. Z Ark Survival Evolved Ragnarok Fibercraft serveru. A dneska si ideme ukázať, jak si skrotíme Direbear. Jak sa krotí Direbear. A na čom to sedím, no to je môj Shadow Main. A teraz som do neho vypálil jeden uspávací šíp. A teraz som do neho vypálil druhý, lenže... Kam on sa tým zabíja, že do mňa útočí. Dinosaury sú také... No, títo tu sú takedy poriadne impecilní. Haló? Ešte neviem zdať. Aha. No tak toto nám vypadá dobre. Tak honí. No ja som toto video začal točiť už asi 4. krát a nič sa mi nevydarilo. Ach jaj. Prečo? To mi furt nič nedarí. Tak vyrazím hlbšie do Redwoodu. V prípade tuto môžem nájsť takú dobrú úroveň Carnotaura. Alebo Megatherium. Jo, dosť vysokú úroveň Megatheria. A krásnu vysokú úroveň. Úroveň nádhernú farbu Direbeara. No ja skôr za Megatherium. Jeden výstrel, druhý výstrel. Jo, teraz sa to Megatherium vlastne začne samé zabíjať. Preto musím čo najrychlejšie ho uspať a vyvinať môže chcípnuť. What the fuck, na mňa obkružuje. Hľadá to na nejak útočiť. Dúfam, že ľahne dosť rýchlo, lebo ono nie, že ubližuje iba mne, ale ubližuje aj sebe. Jo, presne od tohto som si mal vykraftiť trepku best. Ja kvôli tomto som musel tam. Ja som pri nábudúcej takej ja mačkám X-ko. Ja sa X-ko. Jo, takto. Come on to. Tam tomu Megatherium nebude niečo, uvidím, čo budem hovoriť za chvíľu.
Počkaj. Kam zmizla to mega? No tam je. No tak ono nezdrhá naštěstí. Lenže je to strach. Kamanion, teraz do mňa útočí ten Karno. Jo, určite do mňa ten... Ešte nie Karnotaurus. Jo, Pterodon takto rýchlo letí maximálne tak vtedy, keď je zranený. Kedy ho dačo napadne. Nehovorte mi, že... Yes, nestratil. Prosím, lahni. Nechcem strátiť takú nádhernú úroveň. Jo, keby dať... Jo, to je 918 female. Tohto ja prosím. Tak oprava mail. Je. Lahlo? Nie no. Ja ho nestratil, ho ešte furt nestratil, on to furt je len, ono teraz pláva preč. Našťastie môj Shadowmane vie tohto hajzlíka dohnať rýchlo. Vypadá to, že ten hajzlík úplne stratil rajč. No, skoro strach. No. Ja sa ho bojím uspávať v vode. Ja, no teraz zostáva menej damage. A keď dostávam menej damage, to znamená, že dostávaj menej torpority. Kam ja som zastavil presne v tej pravej chvíli. Ja som mohol zahúčať z volopádu. Čo, kde je? On mi fakt zdrhol. Neusnul? Usnul! Ačka, dúfam, že není vo vode. A pak je pravda, je vo vode. Je v tej vode ponorený až po. Je v tej vode celý ponorený. Dúfam, že vydrží. Že mu oxygen vydrží, dokým... Ja to by mal vydržať ten oxygen. Som tak troška lebo torpority má troška. Ja to radšej u toho Megatéria ostanem. Ako. Ja na týmik takých menších vyrazím. Budem vyrážať tými menšími. A na týmik väčších... No aj na tých budem vyrážať. No na tých budem vyrážať buď veľkými alebo menšími. Ale najviacej preferujem túto Shadowmane. Pretože ten má takú jednu špecifickú abilitu, ktorej sa vie zneviditeľniť a tá funguje pri C-čku. A jak sa témuje, no to ukážem až... No to ukážem inokedy, pretože zasa Shadowmane keby prestávajú byť hladní.
Jo, ale Shadowmani sa normálne na Ragnaroku nespawnujú, pretože toto je... Pretože tuto sa odspawnujú všetci dinosaury, no nevidel som ich. No na ktorých som to nevidel, ako napríklad Forest Titana som tu nevidel, Basiliska som tu nevidel. Ale holty sú asi není braní. Ja teraz skočím úplne do prázdna. Ja mám teraz strach, že mne ten Shadowman chcípne. Tak rýchlo stlatím mečko, keď pristanem. Takže prežil. Ja nerad skáčem z takých vysokých výšok. O, tu je ešte Raptor. Ovce. Dobre, ešte si nevyťažil, což je dobré, pretože ja si ich chci vyťažiť takto. Aby som mal Ramaton kopu a tak. Troška sa dá, kedy tento server lagne, ale za celú tú dobu, čo som hral, tak nikdy nespadol. Vždycky fungoval. Ja toto není moja bejska, toto je bejska iných hráčov, pretože ja až také skvelé bejsky neviem stavať. Ja stávam buď z kameňa, z kovu, alebo po prípade steku. Pokud mám dosť surovín. Čo v Fibercrafte na tak stavby máte dosť. Vždycky. Pretože hold Fibercraftu proste craftíte z fibru a keď si skrotíte teraz dinosaura, ktorý je na ten fibrový good. Takže actually good. Nie je že len troška good, on je úplne že dokonalý na ten fiber. Chodiera -5. Tak. A tu máme nás vlastne aj 5 giganotosaurov a ešte z toho si potom poviem dať hen tam do mojej vyššej časti bejsky ľahnuť. Jo, ale... Tak. Plus 200 úrovní. Tak za prvé. Jedno to poletí sem. Ja som si teraz uvedomil, čo som urobil. Ja som si teraz urobil z toho Megateria, že úplne že naspídeného. Ale že už moc naspídeného. Ja len v plánu určite raz aj natočiť nejaké video o tom, jak sa kročí Giganotosaurus. Ja verím, keď dokážem skročiť 918, tak zvládnem skročiť aj 95 bez žiadnych problémov. Vôbec som to neskúšal asi 4 krát. Vždycky sa mi to nevydarilo. Vôbec. Takže tuto mám svoju vyššiu časť, kde prebiehajú craftingy. Takže máme teraz Megatherium.
OK, dobre. Ja, ale ja teraz z prvého hľadiska dúfam, že tu bude mať dosť fibru na aspoň jedno. A ja keď... Ja nemám... Ja na to sedlo nemám dosť fibru. Oho, nič. Hop. Ja s tak armorom ho prežijem prakticky všetko. Takže ho... Môj ranený Therizinosaurus. Ja vlastne žijem. Ja som sa vlastne teraz spomenul, prečo je ranený. A, tu už mám troška. A uvidím mi to tak. Ale asi ho ešte naťažím radšej viacej. Ja však, lebo tento Therizinosaurus si prežil útok Reaper Queen. Či Reaper Kinga, teraz neviem. A ešte si prežil útok Giganotosaura. Dosť vysokej úrovne. Kedy sa divím, že vôbec prežil. Pretože úprimne povedzme si, 866 není len s 866 Wild Giganotosaurom nie sú žarty. Lenže s týmito Giganotosaurami a tým všetkým, čo tu mám, tie žarty si môžem robiť kedykoľvek chcem. A nie úplne kedykoľvek, keď som špecificky na svojom Shadowmainovi, tedy tie žarty sú není žarty, ale môj oholý život môjho Shadowmaina. Takže no. Elegantne. Skvelé sedlo. Na jedno elegantne skvelé Megatherium, o ktoré môžete rozhodnúť dole v komentároch. A teraz ešte idem otestovať všetko, čo vie. Máme to dosť. Kusnúť toto, dáva dosť. Či týmto machnúť. Otestujú to na jedný. Machnutím dáva toľko, týmto dáva toľko. To ešte není nič. Takže nám toto s čím aj vyťažiť vlastne. Naťaží aj fiber. Čo dobré, lenže on naťaží aj boble a boble až tak moc nechci. Keď si o Fibercraft. A toto sú... Čakať. Ja som došiel na tomto serveri, začal hrať takedy, keď bol ešte rok 2024. Nie, ja som v roku 2023 som ešte nevedel Fibercraftu. Tedy som hral proste moje svet, tedy som proste hrával na všetkých mojich svetoch. Kedy v polke roku 2025 vlastne toto. Začal hrávať na Fibercraft. Ja toto všetko mi rozbil ten obrovský hajsel. Ja, lebo Giganotosaury sa doslova môžu spawnúť iba kúštiček odtiaľto. Že udem iba toľkoto a tuto sa môžu spawnúť a špecificky sa vždycky spawnujú v tejto cestičke, ktorou ja chodím k svojim oil pumpám, lebo to je hold.
OK. Čo mňa zaujíma, že prečo moji Giganotosaury sú není agresívni. Pretože bez mojich Giganotosaurov toto len tak ľahko neobránim. Pretože hold, ja tu mám, že 5 Giganotosaurov, -1. -1 bol prvý. -5 je tá posledná. A ešte tu mám v inventári -6. Jedna vec. Skúste v komentároch vymyslieť, jak budeme nazývať každého Velonosaura. Že čo v tom mene tých Velonosaurov bude špecificky. A to najlepšie, čo sa mi k tomu je najviac hodiť, tak to potom tam vyberiem. Aj tuto tým ostatným Tropical a Amber Crystal vyvernám, jaká im budeme hovoriť. A po prípade, jak pomenujeme nášho Shadowmana a Megatherium. Tak. A s vami sa lúči Firestorm.